Tento hororový príbeh sa stal v roku 1961. Dlho očakávaný rodinný výlet sa zmenil na tragédiu. Očný lekár z amerického štátu Wisconsin Arthur Dupiero si dlho šetril peniaze, aby pre svoju rodinu zorganizoval vzrušujúci výlet na jachte cez Karibik. Nakoniec sa mu podarilo prenajať si vytúženú jachtu. Ich trasa začala na Floride a konečnou destináciou mali byť Bahamy. Kapitánom lode bol hlavný náčelník armády Julian Harvey. Celkovo sa na výlet vydalo 7 ľudí. Očný lekár Arthur, jeho manželka Jean, ich 3 deti a kapitán Harvey spolu s manželkou Mary. Bola to vzrušujúca cesta, no bohužiaľ dlho očakávaný týždeň oddychu sa zmenil na nočnú moru. Všetko išlo podľa plánu, až kým Julianovi doslova nepreplo v hlave. Kapitán jachty sa zbláznil a zabil všetkých na lodi okrem malého 11-ročného dievčatka menom Tere Dupiero. O 49 rokov neskôr v roku 2010 sa žena, ktorá prežila tieto udalosti, rozhodla napísať knihu a nazvala ju Lone Orphan on the Ocean, kde opísala hrozné udalosti, ktoré sa odohrali na jachte a pozadie toho, čo sa stalo. Ako sa ukázalo, podľa dievčiny mal kapitán Harvey finančné problémy. Vopred poistil život svojej manželky a chcel ju zabiť na výlete, aby to všetko vyzeralo ako nehoda a on za ňu získal peniaze. Ale manželka všetko pochopila a povedala o zámere svojho manžela rodine Dupierol. To bol východiskový bod. Kapitán sa zbláznil a zabil každého, kto mu stál v ceste. V tú osudnú noc, keď sa odohrali tieto mrazivé udalosti, 11-ročná Tere spala v samostatnej kajute. Zobudil ju rachot a krik na palube. Keď vyšla hore, uvidela tela svojej matky a brata. Keď ju kapitán Harvey uvidel, hodil ju na palubu. Potom otvoril dnový ventil, aby zaplavil jachtu a sám zišiel dolu k člnu. Dievčatku dal lano pripevnené k člnu, aby sa ho chytila a potom sa na chvíľu vzdialil. Išiel si totiž vziať nôž. Harvey sa chystal zabiť dievča, ale ona jednoducho pustila lano a on odplával na záchrannom člne. Tým, že dievčatko upustilo lano, prinútilo Harveyho opustiť potapajúcu sa loď a skočiť do oceánu v snahe dohnať čln. Vrah sa nevrátil, aby zabil dievča ako nepotrebného svedka, pretože veril, že je odsúdená na to, aby sa utopila na jachte, ktorá sa plavila pod vodou. Kapitána Harveyho zachránili hneď na druhý deň po nešťastí. Vymyslel si pochybnú historku o požiare na lodi, ktorá sa potopila a neprežil nikto, len on. Nič však nenasvedčovalo tomu, že by klamal. Až o 4 dní neskôr objavila grécka nákladná loď na mori malý čln a na ňom bola polomŕtva dehydratovaná dievčina s popáleninami 3. stupňa na tele. Keď však zachránili mladé dievča, celý svet sa dozvedel o tom, ako to naozaj bolo. Verí, že ju zachráni len optimizmus a viera v Boha. Celý čas sa modlila, aby jej pomohol a oddala sa jeho vôli. Keď vrah, teda kapitán Harvey, zistil, že dievča sa podarilo zachrániť, spáchal samovraždu. Nakoniec si Tere adoptovali príbuzní. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak ste radi, že sa dievčatko podarilo zachrániť, dajte prosím like na toto video.